Chcete to s výstrelom alebo len... Výstrelom. Áno? Tak počkajte, ale toto dopadne veľmi zle, lebo už to ide. Pozor, kameramani. Ospravedlňujem sa. A nie, radšej som podržal. Tak, čo zaželáme kalendáru Daniely Hantuchovej pre rok 2012? Nech sa páči, Danielka. A dvaja krstní otcovia. Lukáš Kymlička. Nech sa páči. Janko Molnár. Tak ja by som si, ak môžem, teda zaželať aj sama pre seba, tak aby sme mali vždycky pri tom fotení takú srandu a také potešenie, ako sme mali pri tomto. Musím vám naozaj chalani poďakovať, že to bol naozaj super zážitok a ste tak strašne šikovní, že teda tá spolupráca s vami je naozaj skôr potešenie ako akákoľvek práca. No a asi taká logická vec, aby to malo čo najväčšiu predávanosť. Tak, aby sa každý kus predal, pretože všetky peniaze poputujú naozaj do Kambodže pre deti, ktoré to potrebujú. Daniela, ja ti v prvom rade veľmi pekne ďakujem, že si sa pre takýto čin rozhodla a budem ťa v tom podporovať aj budúci rok, aby si naozaj nafotila ďalšie krásne fotky a deti sa mohli tešiť z tvojej pomoci. Tak, takto a lejte. Cítiš to? Áno. Tak. Výborne. Tak to môže byť zostupové. Tak, na zdravie.